rozprávame s pánom Ľubomírom Hudkom, ktorý je predsedom občianskeho združenia Pro Futuro hradu Čičva. Keď sa vás môžem opýtať, vy nie ste združenie, ktoré je dlhoročné, ste naozaj nové zoskupenie. Kedy ste vznikli a či to bol nápad? Naše združenie vzniklo v októbri roku 2014. Nápad prišiel, tak dá sa povedať, trochu zo strany obce a takisto na internete sme sa na rôznych hradných fórach dá sa povedať, že tak stretli nadšenci tu z okolia, vlastne z okresu Veranov, ktorí mali vlastne takú tú myšlienku urobiť s hradom niečo, pretože po vzoru ostatných hradov, napríklad najbližšie v okolí Brekov, kde už niekoľko rokov prebieha obnova hradu, tak sme si povedali, že tá naša Čičva je stále v tom, dá sa povedať, dezolátnom stave. Chceli sme v podstate s tým stavom niečo robiť. Ako chceli sme ten hrad oživiť, zase z neho robiť takú tú národnú kultúru pamiatku, aby nebol zarastený, dá sa povedať, fakt v 5-metrovej džungli. Povedal by som, že sme vlastne prebudili šívkovú ruženku zo svojho 300-ročného spánku, pretože naozaj ten hrad bol zarastený trním, všelijakými krovinami, všeličím možným a to bola vlastne naša prvotná myšlienka, aspoň ten hrad očistiť, aby keď príde návštevník, aby aj ten hrad videl, aby proste mal z toho dobrý pocit, aby sme očistili priestory, aby tí ľudia mali si kde sadnúť, kde vlastne teraz poopekať, s rodinkami robiť nejaký ten piknik. A keď sme sa stretli, tak sme si povedali, tak dobre, dáme to do tohto štádia, očistíme to od tej džungle. A postupom času sme si povedali, že tak zajdeme o kročík ďalej. Začneme treba aj s murovaním, začneme ten hrad trošku tak akoby aj po tej stavebnej stránke obnovovať. Dali sme si vlastne žiadosť na pamiatkový hrad Prešov, pod ktorý táto národná kultúrna pamiatka spadá. Oni nám vydali súhlasné stanovisko a v podstate pod ich dozorom sme začali okrem vlastne očisťovaného hradu od tých náletov aj už s murovacími prácami, ktoré práve začali minulý rok. Takže začal sa teraz rok 2016, je jar, pred vami určite ďalšia sezóna, bude to v poradí už druhá. Aké práce budete robiť v tomto roku? V tomto roku by sme chceli naviazať na minulý rok, takže to, čo sme nestihli minulý rok, tak čo sa týka odstraňovania náletov, dokončíme tohto roku s tým, že na hrade je niekoľko dosť kritických statických porúch, ktoré práve na základe rozhodnutia pamiatkového hradu by sme chceli tohto roku pokračovať teda v ich murovaní a domurovaní a podchytení práve konštrukcií, ktoré patria k najstarším na hrade. Jedná sa konkrétne o Bergfried, ktorý je v podstate zatiaľ, čo sme zisťovali, tak je to najstaršia väža na hrade, ktorá práve pochádza z roku 1316, kedy je prvá písomná zmienka o hrade. A tá väža tam už vtedy stála. Keď aj potom vlastne, tak ako je na iných hradoch, sa postupne pribudovali ďalšie časti hradu. No ale táto väža je práve tá najzácnejšia na celom hrade. A bohužiaľ má obrovskú takú statickú poruchu, obrovskú kavernu práve v Brite. A toto je v podstate náš plán tohto roku ďalej pokračovať v domurovaní práve tejto kaverny, aby nedošlo k zrúteniu tejto väže. A v tomto roku by sme chceli začať aj okrem týchto stavebných a udržiavacích prác na hrade v rámci obnovy. Chceli by sme aj začať s kultúrno-spoločenské podujatia, teda organizovať kultúrno-spoločenské podujatia. Tohto roku vychádza 700. výročie práve tej prvej písomnej zmienky z roku 1316 a chceli by sme v lete, konkrétne 21. augusta, dúfam, že to nič nepríde, zorganizovať prvé hradné slávnosti, ktoré by práve sa viazali k tejto udalosti, k tejto prvej písomnej zmienke. A pracujeme teraz práve na tom, aby sme tam pred návštevníkov, ktorí by prišli, aby sme pripravili takú tú pravú stredovekú atmosféru, ako to asi kedysi vlastne
na tom hrade mohlo vyzerať. A, budú tam šermiári, teda máme prisľúbeného kata šerišského, kováči a také tie rôzne tradičné remeslá, aby sme to chceli pritiahnuť a urobiť z toho tradíciu, vlastne, ktorá by sa už potom každým rokom opakovala. Takže toto, okrem tých stavebných prác a tých udržiavacích nárad, by sme chceli práve ten hrad oživiť aj týmto spôsobom a poskytnúť niečo pre turistov, pre návštevníkov hradu aj po tej kultúrnej stránke. Koľko ľudí je vo vašom občianskom združení, odkiaľ pochádzajú, aké sú ich profesie, vek? V našom združení je momentálne 11 členov. A čo sa týka veku, je to od 18 do 59, ak si spomínam dobre. Nie, máme jedného dôchodcu dokonca, takže už v dôchodkovom veku. Takže vekové je to rozmanité, naozaj pestré. Profesiami každý robí niečo iné. Máme aj študentov, máme pracujúcich i na Slovensku, i v zahraničí, ktorí chodia vlastne pomáhať práve vtedy, kedy vlastne môžu. Ale dá sa povedať, že takéto gro združenia je naozaj veľmi obetavé a kedykoľvek v podstate sú k dispozícii. Činnosť vlastne na hrade, tá činnosť nášho združenia spočíva práve v sobotnejších brigádach, pretože to všetko, čo je teraz vidno, tak sa urobilo práve počas tých sobot. Pardon. Soboty patria vám. Našli ste niečo, čo je zaujímavé počas tých brigád? Napríklad nejaký predmet, ktorý ste vy sami posúdili, že je taký nejaký vzácny alebo niečo také zvláštne netradičné, možno nejaký maličký nález? Zatiaľ sme nenašli nič, čo by bolo také nejak hodnotné alebo nejak vypovedajúce konkrétnejšie o histórii hradu, ale práve vďaka odstraňovaniu náletových krovín sa nám podarilo odkryť niektoré časti hradu, ktoré boli doteraz zarastené a neboli v podstate ani doteraz zamerané v dostupných, tak by som povedal, takých pôdorysoch alebo to, čo momentálne je k dispozícii o hrade Čičva. Tak verím tomu, že tohto roku vďaka niektorým grantom a financiám navyše by sme chceli robiť komplexnejšie zameranie hradu. A práve zachytiť aj tieto nové naše akože objavy, ktoré vykúkli spod tej džungle, spod tých náletov. Tak dúfam, že tiež to možno pre odborníkov viac napovie o histórii hradu a možno sa dozvieme niektoré nové veci, ktoré sme doteraz nevedeli. Nič vzácne, nič konkrétne sme nenašli. Dajú sa nás nahradiť črepy popri tých našich prácach, pri zbere kameňa, ale tie tiež nemajú nejakú extra výpovednú hodnotu, pretože sú to črepy, ktoré už nikto nedá nikdy dohromady. To v podstate nájde každý návštevník. Spriete sa po hrade a môžete ich zbierať do sačka. Že fakt je tam veľa, ale tak niečo vzácne, niečo, čo by malo nejakú hodnotu, sme zatiaľ nenašli. Ale verím tomu, že časom, keď bude prebiehať nejaký archeologický výskum, ktorý by sme tiež chceli už tohto roku rozbehnúť, tak veríme, že už sa nájdú aj nejaké zaujímavosti z minulosti.